Ďakujem za predstavenie a teda na úvod si dovolím, máte môj hlboký obdiv, že ste o tomto čase ešte tu a verím, že ste tu kvôli mojej prezentácii a nielen kvôli konceptu EMT Smile. Poďme teda na to. Dnes sa tu celý deň všetci prepájame a networkingujeme a nechala som sa tým inšpirovať aj v rámci mojej prezentácie, kde sa budeme baviť o prepojiteľnosti ERP systémov s vašim e-shopom. Ukážeme si to na praktickom príklade nášho zákazníka, ale na úvod si dovolím začať výsledkami nášho ERP prieskumu. Začiatkom tohto roka sme organizovali s výskumnou českou agentúrou B-Insight e-commerce prieskum medzi českými a slovenskými e-shopmi, ktorého sa zúčastnili e-shopové firmy rôznej veľkosti a rôzneho zamerania. A daného prieskumu sa zúčastnilo vyše 400 firiem. Rada by som vám predstavila niektoré zaujímavé výsledky. Firiem sme sa pýtali, aké systémy používajú, samozrejme okrem e-shopov, keďže sú to e-shopové spoločnosti. Prvé miesto so ziskom 49% získal účtovný software. Žiadne prekvapenie, legislatíva nepustí. Na druhom mieste sa boli teda mailingové nástroje, keďže e-shopy komunikujú, posielajú zákazníkom newslettere. Ale čo nás milo prekvapilo, na 3. mieste bronzovú priečku obsadili podnikové informačné systémy, čo teda nás ako dodávateľa ERP systému Money veľmi teší. Zaujímala nás odpoveď na otázku, či majú e-shopy, ich účtovný alebo informačný systém prepojený. A tam to bolo za mňa veľmi zaujímavé, pretože 35% dotazovaných firiem prevádzkuje svoj e-shop oddelene od účtovníctva alebo informačného systému. To znamená, že nemajú žiadne prepojenie, čo mi teda vychádza, že dáta medzi systémami si stále prepisujú ručne. Cieľom každého podnikateľa, v tom sa asi shodneme, je rast. A moja otázka je, ako zabezpečíte rast vášho e-shopu, rast vášho biznisu, keď nemáte tie systémy prepojené? Ako zabezpečíte nárast objednávok? Ako si s tým poradíte, keď naraz miesto 10-15 objednávok denne ich budete mať 80 alebo 100? S rastom podnikania súvisí zväčša aj rozšírenie sortimentu. Ako zvládnete toto? Stále budete manuálne prepisovať tie dáta? Ako dlho bude trvať vychystanie tovaru? Keď tie systémy nemáte prepojené, tak vlastne vyskladávate puzzle. Tuto mám dodacie listy, faktúry, zmetených skladníkov, nervóznych kuriérov. Otázkou je, či to je ešte stále puzzle, alebo skôr hra človeče, nehnevaj sa. A na konci je teda ten zákazník. Čo precenenie tovaru? Nákupné ceny sa vám predsa v čase menia. Dávate zákazníkom rôzne akcie, zľavy. Opäť, budete to riešiť manuálne? Pokiaľ tie systémy nemáte prepojené, tak fungujú, použijem také prirovnanie, ako tínedžeri. Každý si žije svojim životom, nikto nekomunikuje a chaos máte zabezpečený. Každý ten systém, ktorý vo firme používate, má svoje špecifické zameranie. Evidujete v ňom nejaké dáta. Ale tie systémy nie sú izolované. Je medzi nimi istá väzba, isté previazanie. Častokrát evidujete tie isté dáta v rôznych systémoch. Keď si zoberieme napríklad taký jednoduchý údaj, ako sú adresné údaje zákazníka. Máte ich v e-shope, pretože tam si zákazník vyklikal objednávku. Máte ich v účtovníctve, pretože tam si účtovník páruje úhrady. Zároveň, pokiaľ používate mailingový nástroj, aj tam máte tie adresné údaje. Minimálne e-mail zákazníka, na ktorý mu ten newsletter pôjde. Sú tu systémy kuriérov, aj tam je tá adresa. A pokiaľ využívate vyhodnotenie predaja po zákazníkoch, aj tam pracujete s týmto údajom. Takže či chcete alebo nie, tie systémy sú navzájom prepojené, či už to využívate alebo nie vo vašom podnikaní. Ďalšou otázkou, na ktorú sme sa v rámci prieskumu pýtali, bolo, s akými problémami sa najčastejšie e-shopy stretávajú. Tie oblasti, ktoré uviedli firmy, sú najčastejšie, vyše 60% spomína problémy v skladových procesoch. Viac ako 50 firiem
dotazovaných sa stretáva s rôznymi problémami pri práci s dátami. Taktiež sa tam objavovali problémy pri cenotvorbe. A posledná priečka z takmer 30% je samotné vybavenie a spracovanie objednávok. Poďme sa na tie jednotlivé oblasti pozrieť detailnejšie. V rámci skladu bojujú firmy najviac s tým, že majú veľa peňazí viazaných v skladových zásobách. Otázka na vás. Viete, koľko peňazí vám leží na sklade? Určite by sa tie peniaze dali využiť aj iným spôsobom a lepšie. V informačnom systéme predsa máte informáciu alebo viete zistiť, čo sú vaše ležiaky, ktoré zásoby majú najvyšší obrat a predávajú sa ako teplé rožky, ktoré zásoby vám generujú najvyšší obrat. Čo sa týka objednávania tovarov u dodávateľov, objednávate tie zásoby pocitovo, pozriem a vidím. Už som mala takého zákazníka, ktorý ozaj povedal, že pozriem z okna a ja vidím, čoho mám dosť a čo treba objednať. Alebo objednávate tie zásoby podľa toho, aká je dodacia lehota u dodávateľov, ako máte stanovenú minimálnu hodnotu zásob a aká je obrátkovosť tých zásob na sklade. A navyše, na jedno kliknutie, alebo prípadne automaticky sa generujú tie objednávky. Ďalšia oblasť, ktorá robí vrásky na čele e-shopovým podnikateľom, je zvládať sezónne výkyvy. Vianoce, top sezóna každého e-shopu, takmer každého e-shopu je pred dverami. Je pravdou, že ešte sme tu nemali ani dušičky, ale v každom obchode už nájdete vianočnú výzdobu, takže blázinec sa už začal. Ako zvládnete ten nárast objednávok v tých pikoch? Black Friday, Vianoce. Budete si najímať ďalších ľudí do skladu, aby ste to zvládli? Alebo sa pozriete na to, ako vyzerajú tie procesy, upravíte to a s rovnakým množstvom ľudí zvládnete toho vybaviť viac. Na e-shope mávame tovar, ktorý už nie je dostupný. Páni, tak toto bude teda bolieť. Skúste vysvetliť zákazníkovi, napríklad pred Vianocami, že teda pod stromčekom nebude to, čo si objednal. Alebo niekomu, kto si objednal plavky pred letnou dovolenkou, alebo výzdobu na svadbu, prípadne balóny na detskú oslavu. Je nevyhnutné, aby ste si týmto prechádzali v rámci vášho e-shopu. Zaujímavý je problém štvrtý, ktorý je spomenutý. Mávame problémy s inventúrou. Ja keď som sa pripravovala na dnešnú prezentáciu, tak som si spomenula na jednu jedinú situáciu, kedy mi zákazník, keď sme mu odporúčili, ako si môže pomôcť a uľahčiť život v rámci skladu a v rámci inventúr, stačilo tam nasadiť snímače čiarových kódov, povedal, že on toto nechce, že jeho ľudia si pri tej inventúre oddychnú. Ja som si myslela, že ľudia si chodia oddychnúť na team building a nie na spracovanie inventúry do skladu. Čo sa týka ďalšej oblasti, problémy s dátami, vyše 62% firiem spomínalo rôzne problémy, s ktorými sa boria. A spoločným menovateľom je to, že reporty trvajú príliš dlho, často sa rôzne výpočty riešia mimo systému, v Exceli a musia sa dohľadávať dáta na rôznych miestach. A tie ďalšie. Koľko času mesačne trávite nad reportami? Pokiaľ to pripomína detektívnu prácu a vy naozaj vyťahujete tie dáta ako hrozienka z koláča z rôznych systémov, tak sa vám nečudujem, že toto asi nebude vaša obľúbená činnosť. Ale dá sa to riešiť aj inak. Veď predsa dneska v rámci informačných systémov máte rôzne reporty naozaj na jeden klik. Nemusíte si týmto prechádzať. Už nás čakajú len dve oblasti. Z pohľadu cenotvorby tie výsledky nášho prieskumu hovoria o tom, že mnohé firmy majú tú cenotvorbu príliš komplikovanú. Špeciálne, keď máte B2B zákazníkov a každému sa snažíte vyhovieť. Za mňa to najhoršie, čo môže firma urobiť, je, pokiaľ máte ceny pre vašich partnerov stanovené pevne, fixne. Pretože ceny na vstupe sa vám menia. Ale keď je ten systém cenotvorby pre vašich zákazníkov veľmi komplikovaný, tak vás to stojí veľmi veľa úsilia ho udržiavať v čase.
a tie náklady, ktoré s tým súvisia, sú omnoho vyššie ako zisk, ktorý vám to prináša. Informačný systém za vás nevyberie správnu cenovú stratégiu, ale vie vám dať k dispozícii dáta a analýzy, na základe ktorých sa viete rozhodnúť, či budete vaše produkty ponúkať za cenu nižšiu, ako má konkurencia, alebo bude tá cenotvorba flexibilná podľa toho, ako sa bude meniť dopyt, alebo či si budujete prémiovú značku a teda tie ceny môžu byť samozrejme vyššie. Poslednou oblasťou, na ktorú sa dnes pozrieme, v rámci teda výsledkov toho nášho e-commerce prieskumu, sú problémy so spracovaním a vybavovaním objednávok. Zaberá to veľa času, expedícia trvá dlho a dochádza tam k chybám. Naozaj to musí takto fungovať? Spracovanie a vybavovanie objednávok je tá posledná bodka, to, čo rozhoduje o spokojnosti vášho zákazníka. Keď dostane tovar, ktorý si objednal včas a v správnej kvalite. A procesy so spracovaním a vybavením sú tie, ktoré sa automatizujú veľmi jednoducho. Objednávka z e-shopu skončí v informačnom systéme, kde sa automaticky vystaví faktúra. Keď tovar nie je skladom, automaticky sa pošle objednávka k dodávateľovi. Faktúra skončí u skladníka, ktorý pípne správny tovar a nalepí štítok pre kuriéra a odovzdá mu ho. Celý tento proces môže bežať úplne autonómne, automatizovane, samé sa to v rámci systému. Jedine, čo treba urobiť, je naozaj vybrať z regálu ten správny tovar, nalepiť na ňo štítok a odovzdať ho kuriérovi. Nie je nutné, aby ste dnes riešili takéto problémy. Spomínala som, že si ukážeme praktický príklad. Náš zákazník, spoločnosť Atria.sk, prevádzkuje 12 e-shopov v 5 jazykoch. Sú to e-shopy, ktoré sú zamerané nielen na koncových, ale aj na veľkoobchodných zákazníkov. A ponúka tam sortiment s vykurovacou technikou, solárnymi systémami, čerpadlami. Takže ak máte napríklad doma v kúpeľni vykurovanú podlahu, tak tam sú komponenty, ktoré ponúka táto spoločnosť. Špecifikom Atrie.sk je to, že konateľ, pán Skácel, je veľkým milovníkom automatizácie. A podarilo sa mu v rámci jeho firmy automatizovať viac ako, a teraz sa podržte, 250 rôznych úkonov, ktoré tí ľudia musia urobiť. Tam si môžete predstaviť poslanie faktúry, objednanie tovaru u dodávateľa. Všetky tieto veci, ktoré bežne vo firmách často robia ľudia, aj keď len tým, že klikajú v rámci systému, rieši u nich systém a majú to automatizované. Pán Skácel sa zúčastnil našej akcie Business Connect a v rámci tejto akcie z tejto akcie som si pre vás pripravila krátke video, ktoré si za chvíľočku spolu pozrieme. Predtým ešte jedna poznámka. Aj spoločnosť Atria.sk začínala ako mnoho malých e-shopov na kolene v obývačke s jedným e-shopom. Ale tým, ako rástli, tak si presne vedeli zadefinovať to, čo potrebujú, to, čo ich posunie vpred a to, čo im v tom raste pomôže. Tak, a teraz poprosím pustiť to video. Má to 2 minútky, takže to určite zvládnete. Softvéru potreboval. No a jak teda môžem vymenovať, tak je to jednoznačne možno API. Propojení s tím. Áno. No, nie len s e-shopom, ale neobmedzené možnosti prepojenia s rôznymi ostatnými softvérmi, či už dopravcovia, či už GoPay, či už banky. Neobmedzené možnosti v podstate. Druhý bod bolo využitie XML-ka. To znamená aj pre export, aj pre import. Či už exportujete nejaké dáta odberateľom, či už ceny, čokoľvek si vypýtajú. Import, teda XML od rôznych importérov, dodávateľov, ktorí... Takže nejaké ceníky? No nie len ceníky, veškeré produkty, ale samozrejme aj ceníky, teda áno, aj ceny. Áno, aj ceny. No, ďalšia vec, možnosť využívania EANov, teda v sklade, čítačok, tabletov, PDAčok v sklade. Štvrtá možnosť bola, teda štvrtá taká podmienka bola využitie OSS-ka.
keďže teda predávame to do zahraničia. mezinárodní DPH, aby sa vám to rozpočítalo. Áno, keďže v každej krajine fakturujete s ich lokálnou DPH-čkou pre fyzické osoby. No a posledná možnosť využitia, alebo teda podmienka, bola maximálna automatizácia takmer všetkých procesov, ktoré vlastne vy dokážete optimalizovať v celej firme alebo v celom obchode, hej, v obchodnom styku s tým zákazníkom a dodávateľom a teda aj odberateľom. Takže s chybou som teda úplne ako znižil na nulu, pretože EAN sa nikdy nemýli, takže ten tovar, tam nájdeme teda vždy zhodu s tou faktúrou. A vy týmto vlastne docielite väčší obrad v podstate stále s jedným človekom. Tak, to bola ukážka. Dalo sa to zvládnuť. Bolo to pre vás inšpiratívne? Našli ste sa v tom? Riešite rovnaké problémy? Keď si to zhrnieme, aké boli prínosy prepojenia systémov pre spoločnosť Atria.sk? Podarilo sa im ušetriť 2 pracovné miesta, chybovosť pri vybavovaní objednávok znížili na nulu, lebo ako ste počuli, EAN sa nikdy nemýli. A podarilo sa im automatizovať desiatky procesov. Tým opäť vlastne eliminovali chybovosť a rozviazali ruky svojim zamestnancom, ktorí sa môžu venovať podstatným činnostiam. Keďže dnešnou témou je prepájanie a ukázali sme si, prečo je to prepojenie dôležité, nemenej dôležité pre vás je vybrať si to centrálne miesto vo vašej spoločnosti, kde sa dáta z tých rôznych systémov, o ktorých sa tu dnes rozprávame, budú zlučovať. My sme presvedčení, že tým centrálnym miestom má byť informačný systém. Akýkoľvek informačný systém, ktorý používate a je otvorený, tam by sa to všetko malo zbiehať. V rámci nášho systému Money ERP, ktorý je koncipovaný presne tak, aby bol otvorený, sa veľmi radi napájame na rôzne riešenia tretích strán. Teda nie my, ale naši zákazníci. Nad systémom môžete mať prepojený váš e-shop. A je jedno, či je to nejaké krabicové riešenie na mieru. E-shop je tá výkladná skriňa vašej spoločnosti, to miesto, kde sa stretávajú vaši zákazníci s vašim sortimentom a pod tým je informačný systém, kde sa to všetko mieša, krúti. Môžete mať maloobchodnú predajňu napojenú. Ako náhle sa predá tovar v maloobchodnej predajni, aktualizuje sa stav zásob na e-shope. Rôzne mailingové nástroje. Ak vám to vyhovuje, napojte si samostatné CRM riešenie, ktoré vyhovuje vašim obchodníkom. Aj tí obchodníci v teréne len potrebujú nejaké údaje. Potrebujú vedieť stav zásob na sklade, potrebujú vedieť ceny a z toho CRM-ka sa vám sypú kontakty a objednávky. Veľmi podobne, ako je to s tým e-shopom. Máte samostatný reportovací nástroj, nejaký Power BI, napojte ho. Aj on potrebuje len nejaké dáta, ktoré mu ten informačný systém vie poskytnúť. Napojte sa na vašich dodávateľov a odberateľov. Ako spomínal pán Skácel, od dodávateľov si ťahá feedy, môže si ťahať informácie o dostupnosti, o množstve zásob na sklade u jednotlivých dodávateľov, aby keď si pôjde objednať tovar, vedel, u ktorého dodávateľa, koľko kusov je a u ktorého dodávateľa si to môže objednať. Napojte sa na vašich zákazníkov. Ak tie objednávky chodia mimo e-shopu, napojte sa na tých veľkých, ktorí objednávajú často a veľa, aby ste nemuseli prepisovať tie objednávky. A naopak, zo systému im môžete posielať napríklad aktuálne ceny vašich tovarov. Prepojte banky, prepojte platobné terminály. Ak máte externé účtovníctvo, napojte sa. Tá účtovníčka nemusí prepisovať tie faktúry z vášho systému opäť manuálne a šetrí jej to čas. Či máte nejaký špecializovaný VMS skladový software, alebo naopak skladový systém nepoužívate a využívate služby fulfillmentu, napojte sa. Už tu boli spomenutí kuriéri, rôzne kuriérske spoločnosti. Opäť nie je nutné prepisovať adresu každého zákazníka do ich systému. Viete si tie dáta pekne presúvať. Pokiaľ máte nejaké call centrum alebo telefónnu ústredňu, napojte sa. Tí zákazníci, ktorí k vám volajú, aj tak najčastejšie dopytujú otázky v zmysle, v akom stave je ich objednávka a kedy im príde tovar. Zo systému sa tie dáta pošlú.
do call centra a prípadne telefónne hovory si opäť môžete zapisovať do systému, aby ste tam mali históriu komunikácie so zákazníkom. Nerozvážate tovar kuriérmi, ale vlastnou dopravou. Sú tu systémy na optimalizáciu rozvozu. Napojte sa. Nie je jeden informačný systém, ktorý by pokryl všetky možnosti, všetky funkcionality. Ale v dnešnej dobe už, trúfam si povedať, na všetko existuje nejaká aplikácia, ktorá vám pomôže s nejakou konkrétnou funkcionalitou a jediné, čo potrebujete, je prepojiť si to. A keď si to všetko takto prepojíte, tak to potom spolu krásne hrá ako IMT Smile. Keď si to teda zhrnieme, aké sú výhody, keď máte prepojený e-shop na vaše systémy, ktoré používate v spoločnosti? My interne to nazývame plug and play, to znamená napojíš a funguješ. Máme už pripravené rôzne prevodové mostíky, ktoré môžu naši zákazníci využiť. Prinesie vám to zjednodušenie práce, pretože nemusíte prepisovať údaje medzi systémami. A tých 250 automatických akcií, ktoré tu boli spomenuté, predsa niečo trvá. Šetríte čas. Je to flexibilné riešenie, to znamená, dnes sa dokážete napojiť na akúkoľvek aplikáciu, akýkoľvek systém, ktorý to napojenie podporuje. Vďaka automatizácii znížite chybovosť a uvoľníte si kapacity. To znamená, aj s menším počtom ľudí zvládnete vybaviť väčší počet objednávok. Nemusíte stále naberať nových ľudí do skladu. V konečnom dôsledku vám to prepojenie dá lepší prehľad. Pretože tým, že máte dáta centralizované na jednom mieste, budete mať prehľad o vašom obchode, o cash flow, o stave zásob. Nemusíte si vyberať tie dáta z rôznych systémov. Ak už dnes prepojení ste, máte dobrý základ pre váš ďalší rast. Ak máte v tom prepojení nejaké medzery, alebo by ste sa chceli poradiť, ako na to, sme tu pre vás. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, to bola Slavka Vigová zo spoločnosti Safor, ktorá sa stále volá Safor a rozprávala nám o systéme MoneyRP. Naozaj zaujímavá prezentácia. Mňa zaujíma, máme už zapracované AIčko do našich ERPčiek, alebo ako to celé funguje dnes? AI je veľmi aktuálna téma. Verím, že toho tu dneska odznelo dosť na rôznych prednáškach, možno aj v rôznych stánkoch. Čo sa týka AI, aj podľa prieskumu, keďže sme sa pýtali tých e-shopárov aj na túto tému, len som to tu neprezentovala, dnes to využívajú ľudia, hlavne zákazníci, e-shopári, e-commerce podnikateľia po tej obsahovej stránke. To znamená, pomáhajú si s popismi produktov, ktoré majú uvedené na stránke, takže hlavne tam sa to využíva. A ja rozumiem, že je to veľmi horúca téma. Sami ešte uvidíme, čo všetko nám to prinesie a na čo všetko to bude mať dosah. A to, čo sme si tu ukázali, tie možnosti prepájania a automatizácie, tam zatiaľ ani tu AI nepotrebujeme a už teraz to môže fungovať lepšie. Super, tak ďakujem veľmi pekne za zaujímavú prezentáciu. Ak chcete niečo vedieť viac o automatizácii, o tom, ako vo vašom ekosystéme e-shopu, ERPčka, CMSka, CRMka vieme využiť Safor a ich produkty, nájdete ich dole na stánku, príďte, poradte sa, je tam veľa odborníkov. Slavka Vigová, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.